Ahojte, moje meno je Zoli a opäť vás vítam na novom videu na YouTube kanáli Nová reč. Dnes vás opäť pozdravujem s jedným novým videom a taktiež prihováram sa vám z tohto krásneho miesta. A tak som rozmýšľal a som si tak povedal, že si povieme niečo o cieľoch, aké ciele majú ľudia, ktorí majú emocionálny blok reči, ktorí nevedia plynulo povedať, čo chcú a ktorí nevedia plynulo rozprávať. Tak som si pred chvíľou nahral jedno video o cieľoch, ktoré trvalo možno nejakých 10 až 15 minút. Potom som si uvedomil, že to video, ktoré som nahral, tak možno nie je úplne ideálne dať na YouTube kanál, pretože to video bolo viac menej o tom, že už keď človek vie, že niečo, čo začal, je možné, keď tomu sám začne veriť, tak vidí ten svoj cieľ. A vidí to svetielko na konci toho tunela, ako som to už niekoľkokrát na tomto YouTube kanáli povedal. Dnes na tomto videu si ale povedzme niečo o tom, akú má myseľ, a toto video bude hlavne pre ľudí, ktorí trpia emocionálnym blokom reči a stále majú problém s komunikáciou a zajakávajú sa. Akú myseľ, aké myšlienkové pochody má takáto daná osoba. Osoba s týmto problémom nevidí to svetielko na konci toho tunela. Nevidí to, čo vidí osoba, ktorá na sebe už vedome prebrala kontrolu a vedome na sebe začala pracovať a prevzala za sebou zodpovednosť a začala za seba v tých daných situáciách, v tom živote, nie v kancelárii, ale v tom živote na sebe začala pracovať. Také osoby, ktoré sú ešte pred týmto rozhodnutím a také osoby, ktoré váhajú, tak majú v hlave taký veľký otáznik. Je nejaká veľká zmena v mojom živote možná? Je zmena mojej reality možná? Alebo takto, ako uvažujem teraz, toto uvažovanie mi ostane a jednoducho taká zmena, tá väčšia zmena už nemá šancu do môjho života nejak vniknúť, nemá šancu do toho môjho života nejak prísť. V prvom rade si treba uvedomiť jednu vec. Všetci sme ľudské bytosti. Či niekto možno nemá ruku, možno niekto nemá jazyk, možno niekto nemá dva prsty, možno niekto nemá jednu obličku, možno niekto má zlý zrak, možno niekto má nejakú inú chorobu a nejaké iné ochorenie. Ale všetci sme si rovní. Všetci. Sú niekedy nejaké ochorenia v životoch, kedy bohužiaľ nevieme ten problém vyriešiť nejakým spôsobom. To znamená, že keď napríklad niekto nemá nejakú končatinu, tak už nikdy tú svoju nebude mať. Môže mať nejakú umelú, môže mať nejakú umelú, ale nikdy to už nebude to tvoje, to vaše. Stále to bude už len také nejaké to umelé, ale to originálne, to svoje to nebude. V takomto prípade treba akceptovať takúto vec a povedať si, že OK, takto to je a takto to bude. Lebo nejaké situácie v životoch sa udiali, proste takto sa to vykryštalizovalo a takto to je. Ale potom sú problémy, ktoré sú v hlave, nejaké rôzne bloky. Ako na tomto YouTube kanále sa bavíme o rečovom bloku, emocionálnom rečovom bloku. Ale sú rôzne bloky, sú rôzne traumy z minulosti, ktoré trápia ľudí každý jeden deň. Zaspávajú s traumami každý večer, vstávajú každé ráno s tým, že zase ten istý kolotoč, zase to isté, zase to isté. Spoznávate to? Teraz sa nejedná len o ľudí s emocionálnym blokom reči, ale hovorím teraz v mene všetkých ľudí, ktorí majú nejaké problémy a ten človek je na tomto svete naozaj každý jeden človek taký, čo
ten problém nejaký svoj má, len ho potrebuje vyriešiť a potrebuje s ním pracovať vedome do konca svojho života. No a keď niekto má takýto problém, máme tu veľmi veľa ľudí a chceme na ňom, respektíve ešte nevieme, že sa dá na ňom pracovať, tak sú dve možnosti. Buď akceptujeme tak, ako je niekto, kto už bohužiaľ nemá inú možnosť ako akceptovať svoju nejakú tú vadu, buď to akceptujeme, alebo to neakceptujeme a začneme hľadať riešenia, ktoré nám vedia pomôcť, ktoré nám môžu pomôcť. Tým prvotným cieľom pre každú jednu osobu, ktorá má nejaký problém, ktorý sa týka mentálnej sféry, tak každá jedna osoba, ktorá s niečím trpí, tak by mala hľadať riešenia. To je cieľ, úplne cieľ number one, číslo 1, hľadať riešenia, pretože to riešenie na tomto svete je. Hľadajte ľudí, ktorí prechádzali nejakými podobnými vecami ako vy. Hľadajte ľudí, ktorí sú dôveryhodní, hľadajte ľudí, ktorí sú autentickí a hľadajte ľudí, ktorým veríte. Pretože tých ľudí, tých motivačných kaučov, tých motivačných rečníkov, tých pseudo, neviem ako sa aj mám vyjadriť, je spústa, je strašne veľa. Ale takí ľudia, ktorí vám dokážu a vedia ukázať aj nejaký výsledok reálny zo života, to je jedno v akej sfére. Za takými ľuďmi choďte, ktorí vám vedia pomaličky, ale isto odomknúť ten jeden cieľ a tú vieru v to, že sa to dá. Tú vieru v to, že sa to dá. Keď toto ten daný človek a toto tí daní ľudia, toto dané prostredie spraví, že vám toto otvorí tie oči a vy začnete vidieť tú novú realitu a budete vidieť, že aha, ono to naozaj funguje, ono to naozaj ide a my sme naozaj šťastní, že sme tú cestu začali, tak potom tomu začnete veriť, keď to aj vy vyskúšate v tom reálnom živote, tú danú vec nejakú, ktorú začnete, a keď ju začnete robiť a budete vidieť a budete cítiť, že to ide, tak v tom prípade to začnete vy praktizovať každý deň a budete to vedome robiť a potom, keď už tento prvotný cieľ, že som OK, našiel som niekoho alebo niečo, čo mi ukázal, kto mi ukázal tú cestu, a postupnými krokmi, keď začnete veriť opäť samému sebe, že ide to z kroka na krok, z kroka na krok, z kroka na krok, tak postupne dňami, týždňami, mesiacmi, rokmi sa vám odomykajú v hlave, v myšlienkach nové vízie, nové ciele, ktoré ale by neboli nikdy v živote odomknuté bez toho, keby ste neotvorili ten prvý kľúč, tú prvú bránu v tom živote, v tom edukačnom procese vo svojej hlave. Takže začnite na sebe takí ľudia, ktorí máte problém so zajakavosťou a toto vôbec nepovažujete za nejaké promo. To je jedno, že čo chcete, či sa chcete niečo iné naučiť v živote. Stále sa učte a stále choďte a hľadajte dôveryhodných ľudí, ktorí vám naozaj dokážu ukázať toto a vedia vám ukázať, ako na to, aby sa aj vám podarilo pomaličky pozerať na život inakšími očami, inými filtrami, pretože našu realitu, náš život si plánujeme my. Či vedome, či nevedome, podvedome, plánujeme si ju my. Všetko to, čo sa vám v živote darí, respektíve nedarí, tak žijete presne preto, lebo si to tak myslíte a preto to žijete. Ale vy keď zmeníte to uvažovanie o samom sebe, kto ste, čo robíte, tak tá realita, tí ľudia sa taktiež zmenia vo vašich životoch, vo vašom živote. Máte okolo seba ľudí, ktorí vás hejtujú, máte ľudí okolo seba, ktorí vám podkúpavajú nohy, robia sa, že sú kamaráti a popri tom je to fake. Poznámá hra. Ale verte tomu, že keď začnete niečo robiť inak ako dovtedy, či už rozprávať inak,
či už konať inak, či už robiť činnosti inak ako dovtedy, tak tí ľudia sa odrežú, nastanú tí ľudia do vášho života, ktorí rozmýšľajú a uvažujú presne takisto ako vy. Len to musíte prijať. Ďakujem veľmi pekne, že ste boli aj pri tomto videu a dúfam, že ste pochopili pointu tohto môjho videa. To znamená, keď máte nejaký problém, ten prvotný cieľ, ja rozumiem, že vy ten cieľ nevidíte ešte taký, ako keby ste ten problém nemali a už uvažujete inak. Ten prvotný cieľ, keď máte nejakú vec v hlave, je nájsť človeka, ktorý vám s tým pomôže. A to je jedno, na akej sfére teraz pomôže. A keď vám pomôže a bude vám ukazovať, ako tou cestou prechádzať krok po kroku, tak až tak budete rozumieť a budete chápať, čo pre vás vlastne ten život má. Čo vy viete v tom živote až dokázať. Ďakujem veľmi pekne, že ste boli aj pri tomto videu a budem sa na vás tešiť na najbližšom videu. Ešte raz vám chcem povedať dole do komentáru, keď vás zaujalo aj toto video alebo chceli by ste nejakú takúto podobnú tvorbu, tak zanechajte dole odkaz alebo nejaký koment, o čom by malo byť to ďalšie video a ja sa posnažím vám takto nahrávať, pretože mne sa taktiež bude lepšie nahrávať, keď budem vidieť aj ja nejakú spätnú väzbu, že má to zmysel a vtedy som aj šťastnejší. Ďakujem a pekný deň a pekný týždeň. Ahojte.